Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. A tak ako vždy, aj dnes týmto duškom čerstvej vody pripijam na zdravie nás všetkých. Už dlhšie som sa nevyjadril k tejto krásnej informovanej flaške, ktorá práve vďaka tomuto špeciálnemu kódovému čipu dokáže harmonizovať vodu. Pod toto video vám opäť pripojím link, kde si flašku môžete nájsť, kde si môžete pozrieť aj iné veľmi zaujímavé produkty, či už sú to ochranné štítky na mobilný telefón proti 5G, ďalej potravinové podložky, ktorými dokážete harmonizovať potraviny, ktoré donesiete domov z obchodu z potravina, neviete, čo sa s nimi dialo predtým. Takisto môžete pozrieť veľmi vzácnú vec, tzv. revitalizátor na vodu, ktorú máte doma. A pokiaľ budete mať otázky, samozrejme, môžete mi písať. Celistva rastlina strava má dve stránky. Tak ako má dve stránky každá jedna minca. A tá jedna stránka je nutričná, alebo inak povedané výživová. Ak príroda obdarila každú jednu plodinu, ktorú poznáme ohromným množstvom vitamínov, antioxidantov, vlákniny, živej vody, karbohydrátov, tukov, veľmi kvalitných bielkovín a to navyše v perfektnej rovnováhe. A naše telo presne tieto zložky potrebuje a potrebuje ich v perfektnej rovnováhe. Príroda nám toto všetko pripravila a nemusíme sa s ničím trápiť. Živočíšna strava na druhej strane s 0% vlákniny a mizerným obsahom najmä vitamínov, antioxidantov, ďaleko menej kvalitných a ďaleko menej obsahov bielkovín, ale ďaleko najviac prozápalových faktorov a samozrejme s obsahom cholesterolu, ktorý je najväčším zabijakom ľudských ciev na tejto planéte, ktorý je devastačný a upcháva ľudské cievy, pochováva doslova ľudí zaživa a preto táto strava podľa mňa nie je hodná našej pozornosti, ja to hovorím zo svojej vlastnej skúsenosti, ktorá už má dlhé roky. Tí, ktorí poňali celistú rastlinnú stravu správne a nie komerčne, to znamená, že cez rôzne vegánske komerčné reklamy a podobne, sa ku mne už nikdy s rovnakým zdravotným problémom Nevratili. Čo je jasný dôkaz toho, že niečo tu asi funguje. Vegánstvo je totiž to prepojené s etikou. A keď niekto siaha na život nám, zdá sa nám to neludské, keď siahne niekto na iný život, alebo teda keď niekto z nás siahne na iný život, keď siahneme naň my, je to podľa nás v poriadku. V momente ale, keď by išlo o našich domácich miláčikov, zrazu. Sme veľkí, milovníci zvierat, urobíme pre ne všetko, lebo sme si ich kúpili, lebo ich máme radi, lebo s nimi chodíme k lekárovi, lebo im dávame papať, lebo ich kúpeme a tak ďalej. Teda jedno zvieratko, milujeme živé, pekne vykúpané, niekedy aj vyobliekané, šťastné a to druhé máme radi zabité, vykostené, zohavené a roztrhané na rôzne kusy, ktoré si potom kupujeme jednotlivo alebo sú niekde natlačené už v pomletom stave. Takže urob si v tom poriadok, aby si vedel, čo vlastne pre teba znamená byť mierumilovný a čo znamená byť milovníkom zvierat. V skutku ide znovu len o pokrytectvo, že keď mi to vyhovuje, tak to zvieratko hladkám, chránim si ho a robím pre ňo všetko a keď mi vyhovuje, kúpim si z neho nejaký kus v obchode, dám si ho na panvicu a ho zjem. Cesta živého človeka je najmä o ľudskosti a tá ľudskosť súvisí so súcitom. Takisto s pochopením a porozumením, preto by mal mať každý jasno aj v tom, čo má každý deň na tanieri. Každopádne ľudia, konzumujúci živočišné bielkoviny, patria medzi najnemocnejších a najviac trpiacich na tejto planéte. Cez moje ruky ich prešli Naozaj, naozaj stovky a naozaj uh, nebola medzi nimi žiadna výnimka. Tak ako často hovorím, zdravie začína zdravým myslením a nevadí mi vôbec, ak niekto s tým, čo hovorím, nesúhlasí, pretože ja už nepotrebujem niekoho súhlas, pretože sa tomu venujem dostatočne dlho na to a spolupracujem. S ľuďmi, ktorí vidia do ľudskej cievy, vidia do ľudskej krvi a štatistiky a to, čo sa deje okolo nás, jednoducho nepustí. Takže naša zdravotná agenda, naše štatistiky hovoria naozaj za všetko: najväčšia sila, energia, vitalita, životná energia na tejto Zemi pochádza z rastlinnej stravy, pretože tá produkuje všetko, čo živé tvory potrebujú. A kto to nevyskúšal? tak nevie. Ale ten, kto nevie, tak samozrejme ešte stále má šancu vyskúšať. A nie ja alebo niekto iný, ale tvoje telo ti dá úplne najjasnejšiu odpoveď. Takže pýtaj sa, pretože všetky odpovede máme. A ak spochybňuješ, ale nemáš na to žiadne podklady, nemáš na to svoje vlastné skúsenosti, je to strata životnej energie. Skúsi radšej využiť na to, aby si si overil o tom, čo hovoríš ty, o tom, čo hovoria iní a hlavne, ako sa cíti tvoje vlastné telo. Takže na zdravíčko a dúfam, že každý nájde cestu k tomu, čo jemu telu robí najlepšie.